Zdravím, ako máme sa vítať a prihlášam vydať tentokrát tobej z hry Fortnite. Jaký Halloween dneska prišiel, či čo to je? Už máš vyrezanú tekvicu doma? Keď hej, napíš. Pridali nejaký nový mod, že Fortnite Mers. Hovorili ste mi, že tam sú nejakí zombíci, či čo, tak som zvedavý, no. Dneska ľudia, ten Victory Royale príde, ja tu uverím, ľudia, tu uverím, to príde. Tak si zatancujeme náš tanec víťazný a ideme to vyhrať, ľudia. To čo je toto za autobus pre boha? Vy ste sa zbláznili? A čo je s ostrovom? To čo je toto? Halo? Toľko sviečok, ty vole, že by som bol podpaliť vianočný stromček. Ľudia, dlho sme neboli v čínskom mestečku, tak ja som si povedal, že raz tam musíme prísť. Bojím sa tých zombíkov, ja neviem, o čo tu ide vôbec, že ako to funguje. A môžu oni strieľať, alebo iba oni chodia? Ja prvýkrát v živote hrám tento halloweenský update, či čo to je. Takže určite sa pýtam také isté otázky, ako vy, keď ste to hrali prvýkrát. Pekná tekvica, ahoj. Oh, hello! Je, čau, zase si tu ty. What's up, fuckers? A grappler, výborne, easy. Tu nikto nebude spať, ľudia. Ani tu nikto nebude sedieť, nikto nebude pozerať telku. Všetko zabavujem. No ale zatiaľ žiadny zombici, ale toto čo je, hej? To čo je toto za stĺp tu na? A to má životy? Aha, to je... To asi ho spawnuje toho zombíka. Toto je asi spawner zombíkov, ľudia. Padá loot z nich, to je super. Čo to robí, čo to robí? What the f? Aspoň mi dajte nejaké dobré zbranie, chlapci, keď už ste tu. A náboj nedáte aspoň nejaké navyše. Nemáte náhodou. Chalani, ste zlí, ani náboj dobrokovnice mi nedáte. Tak zabil som to, a čo z toho padlo? Niečo zlaté tam je, čakaj. Čo to je, čo to je? Head cannon, bereme. Takže ako zatiaľ nič moc spawner zombíkov, čaká sa niečo lepšie. Počkaj, takto a takto sa... Utekáme pred zónou, ježiš, zóna za mnou hneď za chrbtom, ideme úplne, že jak pro ľudia. To som sa naučil z YouTube tutoriálov toto, hej, hej. Ja už som zabil 21 zombíkov, no koľko si ty zabil zombíkov? Ja už som ich zabil 21. Zostal 20 ľudí a neviem ani, čo sa tu deje na tejto mape. Á, zombík. A on si ma nevšimol. Okej, čau. Niekto o mne vie? Poďme za ním. Poď sem. Debil. Poď sem. Nie! Ako mám ho dať na jednu ránu pre boha, to čo mal v ruke? No ideme sviečkovicou zase niekam. Na ten roztrieštený ostrov by som sa išiel pozrieť niekedy, určite. Ahoj paradajkové mesto. To čo sú za blesky, hej, toto WTF? Ahoj. Aha, počkaj, tu je revolver. On sa vrátil naspäť. Revolver, láska je späť. Dostal, chlapče si čosi, no. Poď sem, rýchlo, prebíjaj, revolverom! Do prdele. Čo je pre boha za toto emotikony brazílske, mexické, západoaustrálske? Á, sviečkovica ide do tilte. Kde sa obytujeme, ľudia? Iba tak sa vyskúšame tu na... Revolver! 68 dostal! Prebíjaj to! Nechaj ma! Rýchlo, choď preč, vybuchni a čau, choď preč. To sa nejak dlho prebíja pre boha! Jej, odkiaľ mám tento dážnik, ja neviem, čo robím. Tu máš! Zemri! Plávať mor! Zabil som ho! Áno, výborne! To nejak rýchlo strieľa, nie? Revolver by mal strieľať pomaly a obrať veľa. Čo je za fake? Aha, push! Fúha! Nezobereme ho! Tam je typek, tam s grapplerom sa grappluje. To je jak Spider-Man, ty vole! Poď, zemri! Nie, no po mne je tu viacerí, nechajte ma, chalani. Buďte milí. Zemri! Eliminated, chlapče, akurát si to editol, ty vole, to je to frajer. Poď. Eliminated ďalší, OK. Minimum života mám, ale eliminated, to sa ráta. Tu čo je? Hunter crossbow? Čo, čakaj, ja mám malo života, hej. Mám heavy, sniper, tak buďte ticho. Ideme do skladov. Najvyššia ponuka ľudia vyhráva, áno. Predané, nepredané. Zase crossbow. Je to dobrá zbraň pre boha? Ojha, dobre, to je nejaké dosť tiché inak. Tu sa niekde strieľajú, poďme sa pripojiť ku kamošom. Zemri! Dobre, to bol taký väčší noob jak ja, ty vole. To je dosť divné. Ideme si po luto. Prdele, padni tam. Nie! Druhý pokus. Nie! Do tretice všetko dobré. Áno, oho, minigun, okej. Okay. Ďakujem. Ja nemám nič na ďalku okrem huntingy. No tam je typek. No ma vidí. Poď sem. No čo máš to, čo bolo? Nejakú tekvicu po mne hodil. No kam nás zavedieš, sviečkovica? No chcem sa aj spozerať tento ostrov, čo sa tu rozdelil, aha. Pozri sa, barak sa rozdelil, to je jak po rozvode. Jedna polka ide jednému, druhá ide druhému. A revolverik, no, tak akože neviem, či to je revolver, ale vyzerá to tak fejkovo. No ukáž.
Dobre, eliminated revolver, first try revolver. Čau stolička, ako sa máš stolička? Ale zničím ťa, potreb drevo, čau. To nejde vyššie, halo, vyššie, vyššie chcem ísť. Si dobre robíte sradu, hej. Poďme do tej trubky, tam čo je, ktorá do trubky chce ísť. Ja som ju rozbil, hej, super. Tu nás sú rovno dve truhly, tak poďme za nimi. Čo to je? Port, for the port, to mi dáva toto, nie? Tu blbosť veľkú postavenú. Aha! Rocket launcher, bereme chlapci. Tu nás sú štvorkovky, idú zobrať? Tieto mohli by zobrať, že? Áno, výborne, poďme. A ideme odtiaľto dopreč, chalani. Dáme si nejaké starty zase. Poďme, teraz nám vyjde tento start, toto bude úžasný start, ľudia, poďte sa na to. Ideme hore, ideme hore, ideme hore, ideme hore. Start! Wow, wow. Úžasné. Počkaj, tu je niekto. Ja som... 13, iba 13 dáva na diaľku ten revolver, to je málo. 13, to je strašne maličko na diaľku. Tu máš! Ježiš, toto je tá raketa, navádzacia raketa sprostá. Tu máš, nebri! Zabil som ho? Nezabil asi. Jemu tu ubralo vážne iba 60 HP, hej? Tak ako zatiaľ revolver veľké sklamanie, že na takú diaľku ubral iba 13. Čo si pamätám, tak starý revolver skoro dal na 3 rany a išiel dole. Ďalšie revolvera som dostal. Dúfam, že sa ti napraví chuť revolverí. Aha, Stejperino! Ona sa strieľajú, ideme sa pridať. Nie, len sa nezabí hlavne Smilo. Ja tam sú zombici, hej? Aha, on vie dobre stávať, tak to je rip toto. Hunterkujem sa tu so zombikmi, proste, chápete to? Poč, zabil zombik! Ha! Eliminated, výborne. Poďte preč, zombíci, preboha, čo som vám ja urobil? Poď preč. Headshot. Toto, znič toto. Výborne, je dole. A oni nejdu iba primárne po ľuďoch, oni idú proste primárne po tomto. Po všetkom, čo vidia ako prvé. Mohli to urobiť lepšie, že iba po ľuďoch by išli. Fortnite to takto asi chcel. Tu nás sa skrieme do domčeka a ideme plakať. Presne sem dole ide plakať. Je tu typek. Ideme potichu, hej, nech nás nepočujú. Potichu. Potichu, nikto nás nepočuje, nikto nás nevidí, áno. Tam je typek. Ty vole, to bolo jaké tesné. 56 dostalo do mňa. Dobre, eliminated, výborne. To bolo trošku viacej easy, ako som si myslel. Ale vyzerá to tak, že som dosť ďaleko od zóny asi. A motorko tu je. Zemri. Eliminated, výborne, a daj mi tu štvorkolku, trojkolku, ďakujem, rýchlo. A ideme my teraz. Proste rýchlo do zóny, misia do zóny ísť. Ty vole, ja som pred neho strieľal jak v PUBG, lebo ľudia, ja hrajú viacej PUBG, jak Fortnite. Ja, mačku, mám. To čo je toto? Ej, trafil som sa, poď ďalší. Nie, to sa netrafil, poď ešte jednu, som s revolverom. Ej, mám ho, dobre, poď ďalší. Nie, toho nemám. Tam je ďalej. Ty vole, to bolo tesné. On už stavia, ale on tiež nevie, ako stavia. Do prdele, nechajte ma. Je 15 ľudí iba zostalo, pre boha. Mám málo života, potrebujem healy, prosím vás. Chalani, nemáte na požičanie iba. Hneď vrátim, slubujem. Nestrieľaj po mne. Nevidíš, že staviam. Tu je typek. Ty vole, ten ide grapplerom jak divý. Poď. Ja som ho netrafil. Poďme hore. Prdele, zóna sprostá. 10 ľudí zostalo posledných, hej? Poď von. Zemri, opäť dostal. Čo? Ježiš, niekto zo zadu na mňa išiel, vážne sa mi robí sradu. A teraz som mu dal free kill. Toto sa mi náhodou tu na ľubí, toto je pekné. Toto je úžasný skvost. No, paradajkové mesto, prosím, buďte milé ku mne a dajme tam nejaké tie killy fajnové. 58 dostal. Eliminated, výborne, čaute. Ono to hraje. Lol. Ja sa to prechádzam len tak a nikto po mne nestrieľa, takže asi som to vyhral. Čaute chaloši, čo tam len tak postávate? Poďte sa hrať. Dobre, čaute chaloši. Nie, ja som si myslel, že si mŕtvý. Ha! Teraz si mŕtvý až. OK, už sa to rozbilo. Mám viacej nabojov, ak som mal, takže pecička, chlapočky a dievčotička. A ono to ešte aj pridáva shieldy? 23 ľudí zostalo a zase som skoro nič neurobil. Ako hovorím, tí zombici sú podľa mňa sklamanie. Čakal som od nich niečo viac, že budú silnejší minimálne aspoň. Ježiš, tipci, pozor, nezavádzajte tu. Tu je rift, to je dobré, to je celkom dobré. Poďme do riftu. Som si ešte nikdy nevšiel. A už zmizol. On sa stavia ku mne, hej. Musí sa dostať vyššie. Pier dolať. Suka, blep. Zemri už. Počkaj. Ideme sa prejsť ľudia do parku, áno, tak nenapadne hlavne. Ó, Scar, dlho som ho nevidel. Ahoj, Scar, okej. Idem hore. Už tu nie je hamburger, tu na kedy si býval hamburger. Všetci hamburger, hrib. Dobrý deň. Ale ako sklamanie dosť veľké, mne sa neľúbi tento revolver. Čakal som od neho oveľa viacej.
Zemri. Ty vole, ty jaký stát hodil. Zemri sa... Ale aspoň som ho každý krát trafil, ľudia, hej? No ľudia, ani dneska ten Victory Royale neprišiel. Musíme ľudia dúfať. A ja ďakujem, že si to pozeráš do konca toto video. A za každý like, koment alebo keď si to robí odber. Veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute.